Počúvajte podcast denníka N v redakcii. Ja som Monika Tódová a mojimi hostiami sú vedúci publicistiky Roman Pataj. Ahoj. Ahoj, dobrý deň. A šéfredaktor Na Punku Zoltán Salaj. Ahoj. Ahoj, dobrý deň prajem. Parlament schválil tzv. Lex atentát. Má to byť súbor opatrení, ktoré reagujú na atentát na premiéra Roberta Fica. Čo sú to za opatrenia a môžu zvýšiť bezpečnosť občanov? Roman. To, čo sú to za opatrenia, v zásade je prvý problém toho návrhu, tých zmien, pretože tie opatrenia sú v niektorých bodoch také vágne, konkrétne pri obmedzeniach zhromažďovacieho práva, že až prax ukáže, či ten zákon bude chcieť niekto zneužívať napríklad na to, aby nepovoloval nepohodlné zhromaženia a demonstrácie. Čiže to je veľmi sporné, to sa ukáže až v praxi. Ja napríklad považujem za správne to, že zákon explicitne zakáže protestovať pred domom politika alebo pred domom lekára, ktorý zachráňuje ľudí počas pandémie. To sa mi zdá byť v poriadku, ale opäť závisí aj od toho, že aká bude tá prax. Ale základný problém tejto našej situácie nespočíva v tom, že my by sme mali doteraz zlé zákony, ale problém je v tom, že my tie zákony buď nevymáhame, alebo ich ignorujeme. A čo sa týka napríklad toho, že sa vládna koalícia formálne snaží obmedziť verbálne násilie na internete medzi ľuďmi a urobila nejaké opatrenia, no tak tomu sa veľmi ťažko dá veriť, keď zároveň tí istí predstavitelia tej istej vládnej koalície chodia k známym internetovým násilníkom do politických diskusí, dokonca minister vnútra, a robia to opakovane. Tak to znova podľa mňa znamená len to jedno, že síce sme prijali nejaký zákon, ktorý zostane iba na papieri a bude sa vymáhať len podľa toho, komu a kedy sa bude hodiť, ale na tom všeobecnom nastavení spoločnosti, na tom rozdelení, na tej agresii na internete, na sociálnych sieťach, podľa mňa tento zákon nezmení vôbec nič, pretože nebude vôľa vymáhať ho v zmysle, že budeme merať každému rovnakým metrom. Ešte by som dodal, že problém je aj ten, že vlastne ten zákon ani nesúvisí priamo s atentátom, keďže vlastne môžeme čítať ten zákon aj tak, že koalícia chce umlčať kritiku, keďže že reaguje skôr na tie opozičné protesty ako na samotný atentát. Oni síce hovoria, že atentátnik sa radikalizoval na tých opozičných protestoch, toto však nikto zatiaľ nedokázal, toto je politická retorika koalície a vlastne to, že to zhromažďovacie právo takto chcú obmedziť, tak toto je skôr reakcia na to, že mali problémy, politické problémy kvôli opozičným protestom. A toto je naozaj nič tam nie je, čo by riešil konkrétne bezpečnostnú situáciu v súvislosti s atentátom. Ani nemáme analýzu vlastne toho atentátu bezpečnostnú, že čo sa stalo, prečo sa to stalo, kto zlyhal? Takže takto zasahovať proti právo zhromažďovať sa, toto považujem aj za predčasné, keďže nemáme naozaj ešte dôkazy o tom, že ako konal a prečo takto konal ten atentátnik. Takže toto je podľa mňa základný problém toho zákona. No, ten zákon bol prijímaný v skrátenom legislatívnom konaní a jeho súčasťou je aj doživotný plat a ochranka pre Roberta Fica. A je to vlastne už druhý krát od nástupu tejto vlády, čo si títo ministri nejakým spôsobom narýchlo, bez diskusie zvýšili príjem. Najprv to spravil Robert Fico, keď všetkým členom vlády zdvojnásobil platy cez paušálne náhrady, teda vrátane jeho vlastného platu. Teraz sa stalo toto. Môžu byť toto citlivé témy pre voličov vládnej koalície a upozorňuje na to dostatočne opozícia, alebo je v poriadku, že to vlastne ani nie je až taká veľká téma? To si nemyslím, že to bude problém pre voličov opozície, tak videli sme už to veľakrát, že voliči opozície koalície, nevnímajú veľmi citlivo takéto kroky. V podstate ani po tom, čo zvýšili platy pre členov vlády, tak neprišli nejaké také reakcie z voličov koalície, ktoré by na to reagovali. Z tých dát, ktoré vidíme, tak tam nie sú žiadne konkrétne reakcie na to. Neklesá podpora koaličných strán. Čiže oni im doprajú tým ministrom. Vlastne podľa mňa trošku aj očakávajú tí voliči koalície, že tí, ktorí sú páni, tak tí sa aj správajú ako páni.
Peter Pellegrini bol na prvej oficiálnej návšteve, a to v Českej republike. A v deň, keď tam bol, tak Smer a úrad vlády vydal vyhlásenie, v ktorom kritizoval vyhlásenie českého premiéra Fialu, že obnovenie medzivládnych konzultácií medzi českou a slovenskou vládou považuje za predčasné. A úrad vlády povedal, že to je neúctivé a nepomáha to dobrým susedským vzťahom. A citát: mierový postoj vlády Slovenskej republiky k vojne na Ukrajine je suverénnym postojom Slovenskej republiky a nemôže byť prekážkou rozvoja československej vzájomnosti. Koniec citátu. Roman, česká vláda nemá mierový postoj k vojne na Ukrajine? Samozrejme, že má. Keby som to mal prirovnať k histórii a keby som to mal vlastne povedať takto, že česká a slovenská vláda sú ako keby britskí politici z minulého storočia, tak v tom prípade česká vláda je Winston Churchill, ktorý chápal, že agresorovi takéhoto typu sa nesmie ustupovať do nekonečna, pretože výsledkom bude len väčší konflikt, ako by bol, keby ho pokúsilo sa niekto zastaviť skôr. V takom prípade časť vládnej koalície by som prirovnal k Nevillovi Chamberlainovi, a to je tá časť, ktorá si možno naozaj úprimne myslí, že mier dosiahne ústupkami, ale vieme, ako to dopadlo, ako dopadol Neville Chamberlain, ako dopadlo to, že ustupoval Hitlerovi do poslednej možnej chvíle, a žiaľ, veľká časť vládnej koalície, veľkú časť nej by som prirovnal k kráľovi Edwardovi VIII, ktorý bol otvorený sympatizant nacistického Nemecka. A tak, ako bol Edward VIII otvorený sympatizant nacistického Nemecka, tak je veľká časť súčasnej vládnej koalície otvoreným sympatizantom putinovského Ruska. A to, keď používa slovo mier konkrétne táto časť vládnych predstaviteľov, tak je to typický príklad toho, ako slová strácajú na Slovensku zmysel, pretože a význam, a o politici tie slová priberajú ich význam, pretože napríklad ak Luboš Blaha hovorí o mieri, tak pod tým mierom si predstavuje víťazstvo Ruska vo vojne. Čiže to je pravý opak toho, čo tvrdí. No, potom ešte úrad vlády pokračoval, že s rovnakým znepokojením sme prijali informáciu, že česká polícia považuje hrubé a neúctivé schvaľovanie atentátu na slovenského predsedu vlády za prejav slobody slova, hoci pri výrokoch vlastných občanov kritizujúcich Ukrajincov už túto mieru pochopenia pre slobodu prejavu nemala. Zoli, čo na to hovoríš a prečo česká polícia nechce robiť to, čo od nej požaduje Tibor Gašpar? Tak toto podľa mňa znamená vlastne dve konkrétne veci, že jednak Peter Pellegrini to nebude mať ľahké s touto vládnou koalíciou, lebo ak by chceli cieľene naozaj sťažiť pozíciu Petra Pellegriniho na jeho prvej oficiálnej návšteve v zahraničí, tak by to nerobili inak. Takže toto mohlo byť naozaj konkrétne cieľené proti Pellegrinimu. Na druhej strane to, že teda tá vládna koalícia sa bude správať dosť radikálne v týchto otázkach a že tam získava dosť veľký priestor Tibor Gašpar, hlavne po odchode niektorých výrazných tvári Smeru do Bruselu. Tam môže byť Tibor Gašpar v budúcnosti dosť výrazným politikom a táto retorika môže získať väčší priestor v Smere, väčší ako tá zmierlivá retorika, ktorú možno používať v niektorých prípadoch, nie vždy, ale v niektorých prípadoch Robert Kaliňák. Takže toto nevešte nič dobré, čo sa týka tej samotnej komunikácie vládnej koalície. A k tej samotnej výčitke, že tá česká polícia to označila nejaké tie výroky za slobodu slova, na to, čo hovoríte? Nevidel som ja tie výroky konkrétne, že neviem, na základe čoho sa tak česká polícia rozhodla, ale mne sa zdá byť poprvé absolútne veľmi neštandardné, aby slovenskí politici očakávali, že česká polícia bude riešiť nenávistné výroky voči Robertovi Ficovi, pretože ja sa potom pýtam, či slovenská polícia rovnako rieši nenávistné výroky voči Petrovi Fialovi, ktoré sa vyskytovali neustále v čase, keď česká vláda zorganizovala tú iniciatívu na pomoc Ukrajine v podobe nákupu munície. Ja tomu nerozumiem, pretože
To je presne ten istý fenomén, ako keď Tibor Gašpar ide k Danielovi Bombicovi do relácie a zároveň hovorí, že budeme na internete bojovať proti nenávisti. Tak keď si vyzýva českú políciu, aby robila toto, tak prečo mu neprekáža, že na slovenskom internete sa tiež hanlivo vyjadrujú o českom premiérovi? Ja tomu celkom nerozumiem. No, pána Gašpara zvolili za podpredsedu parlamentu, hoci je obžalovaný zo závažných trestných činov v tej najväčšej kauze očistec, ktorá je už na súde. Roman, aký je to príbeh z väzby až do kancelárie Národnej rady so šoférom, ako povedal jeden jeho stranický kolega v rozprave, že on mu to dopraje? To je hollywoodský príbeh na spôsob Smeru. Keď bol Robert Fico prvýkrát predseda vlády, myslím, že to bolo v roku 2008, tak vyhlásil, že vzorom jeho vlády je Janošik. Tedy vlastne sa prihlásil k tomu, že Lupič sa stal vzorom jeho vládnutia. A ja netvrdím, že Tibor Gašpar je Lupič, ale bol to policajný prezident, za ktorého sa diali veci, ako bolo lustrovanie novinárov nezákonné. A nevyšetrovali sa dôležité kauzy. Je obžalovaný. Tak to presne zodpovedá tomu vnímaniu spravodlivosti, ako ho chápe Smer, akurát s tým rozdielom, že pri Janošikovi sa traduje, že bohatým bral a chudobným dával a pri Tiborovi Gašparovi neviem o tom, že by chudobným dával. No, niekedy aspoň politické strany dbali na to, aby ľudia, ktorých nominujú do vysokých ústavných funkcií, nemali žiadne obvinenie a už vôbec nie obžalobu, čo je teda akési vyššie štádium toho trestného konania. Parlament teraz vlastne vedie Peter Žiga, ktorý je obvinený z podplacania. Podpredseda parlamentu je obžalovaný z korupčných vecí. Ako to, že sme sa dopracovali až k tomuto? Tak z hľadiska tej politickej kultúry. Áno, zásadne sa zmenila politická kultúra z toho hľadiska, hlavne po tých posledných voľbách. Jedna vec je, že v týchto stranách je málo takých výrazných politikov, proti ktorým sa nevedie trestné stíhanie, alebo nie sú, nemajú problém so zákonom, povedzme to tak, a teda nemajú veľmi na výber pri týchto pozíciách. Na druhej strane, áno, tak Smer podľa mňa aj naozaj cieľene zavádza takýto nový typ politickej kultúry a vlastne po tom, čo Robert Fico roky spochybňoval prácu polície, prokuratúry a súdov, tak on vlastne žije v trošku inom svete po týchto svojich výrokoch, v ktorých spochybňoval prácu naozaj týchto orgánov. A pre ňu ako keby už nemal význam, že je niekto obvinený, pomaly ani to, keď je niekto odsúdený. A on vlastne ako keby chcel budovať spoločnosť, kde je dôležité to, čo hovorí on a nie to, čo hovorí slovenské nezávislé súdy alebo prokuratúra alebo polícia. Takže toto je veľký problém, ale Smer, celá strana ako keby toto nasledovala a vlastne toto vidíme aj pri týchto nomináciách. Pán Žiga dokonca môže viesť parlament možno až celé volebné obdobie, že nebude oficiálne zvolený predseda parlamentu, pretože Andrej Danko trvá na tom, že on má byť predseda parlamentu. Erik Tomáš zase povedal, že v tomto naozaj neustúpia. A zároveň teda Tomáš sa opýtal, že aký zmysel má koalícia, keď nedodržiava ani vlastné programové vyhlásenie vlády. Či myslel to, že Danko odmieta hlasovať za to zvýšenie minimálnej mzdy, ktoré je dohodnuté v tom programovom vyhlásení vlády. Roman, ako toto dopadne? Dopadne to tak, že Andrej Danko sa bude správať, ako sa správa veľmi často, že bude vydierať a bude čakať na to, že čo mu z toho kvapne. To, čo si hovorila na začiatku, že to môže skončiť aj tým, že Peter Žiga zostane de facto predsedom Národnej rady, hoci len je podpredsedom, je jeden z realistických scenárov, pretože naozaj Smer Hlas nemá dôvod ustupovať a tento týždeň Andrej Danko povedal prvýkrát, myslím, že on neustúpi. Že on to dostal do pozície, že buď bude predsedom on, alebo nikto. Oni sa vmanévrovali do situácie, tie strany, že nemajú kam ustúpiť, teda špeciálne Andrej Danko. Zostáva možno len to vydieranie. A to, čo si hovorila, je, že ten scenár je pravdepodobný, pretože niekto, konkrétne Robert Fico, alebo niekto iný, bude hľadať spôsob, ako ten spor urovnať bez toho, aby kokoľvek z neho vyšiel ako porazený. A takéto riešenie je asi najľahšie, ale myslíš, že na tom už cítiť, že ten Robert Fico je mimo? Keď vlastne sa objavujú takéto vyjadrenia a tak dlho sa nevedia dohodnúť?
To si nemyslím, že to on by si to asi upratal pomerne rýchlo. To, spomeňme si, že to bolo, neviem presne v ktorom roku to bolo, keď bol Andrej Danko s Robertom Ficom vo vládnej koalícii a počas leta, myslím, že v auguste začal meniť koaličnú zmluvu. Vypovedal ju. Robert Fico bol v tom čase v dokonalej kondícii, v plnej sile. A nezabránil tomu. A nezabránil tomu. Čiže nevylučujem, že čiastočne to môže s tým súvisieť, že Andrej Danko teraz využíva akési bezvládie dočasné, ale on je schopný takéto veci robiť kedykoľvek na počkanie. Takže to by som si nemyslel, že to je nevyhnutne tak. Prezident Peter Pellegrini chce za poradcu Jozefa Banaša. Naša kolegyňa Maria Benedikovičová tento týždeň zverejnila ďalšie údaje o tom, ako spolupracoval s EŠTB a donášal na zahraničných novinárov. Naozaj už tých informácií z tých zrekonštruovaných spisov je veľmi veľa. Zoli, myslíš si, že nakoniec si Pellegrini toho Banaša zoberie a čo by mu tak vedel poradiť? Tak nemal by ho zobrať po týchto informáciách, ktoré vlastne boli zverejnené. Určite by sa nemal stať poradcom. Tak treba povedať ináč, že ten text našej kolegyne Majky Benedikovičovej bol naozaj výborný a výnimočný. A len jeden údaj k tomu, že ako spolupracoval vlastne pán Banaš s komunistickou tajnou službou, že jeho spis má 900 strán. Aj odborníci hovoria, že to je naozaj výnimočný výkon, že on naozaj si to aj, asi aj užíval, že spolupracoval a donášal vlastne a ak by sa stal poradcom, tak to by zase bol znamenal ďalší pokles v našej politickej kultúre a vlastne aj pán Pellegrini by bol asi celý čas konfrontovaný s tým, že má vo svojom orgáne poradcov takéto človeka, takže ani pre ňoho by to nebolo najšťastnejšie. Ja si myslím, že samozrejme to, čo vraví Zoli, je všetko pravda, ale už predtým, ako sa toto zverejnilo, tak už tedy bolo pre mňa osobne nepriateľné, aby sa Jozef Banaš so svojou minulosťou stal poradcom prezidenta. A tam je podľa mňa dôležitá ešte jedna vec, že Peter Pellegrini sľuboval pokoj, sľuboval zmierenie, sľuboval neviem čo všetko. A keď oznámil, že uvažuje o Jozefovi Banašovi ako svojom poradcovi, tak povedal niečo v tom zmysle, že neviem, či je kontroverzné alebo zaujímavé, že to bude akože vzrušujúce niečo v tom zmysle. Takže s tým, čo sľuboval, je v priamom rozpore to, že on očakával od toho, že si vybral kontroverzného človeka a doslova si to užíval. No, tak nesedí to vôbec s tým, čo o sebe tvrdil počas volieb. Máriu Kolikovú, poslankyňu SAS, odvolali z pozície šéfky výboru na kontrolu SIS z pomerne bizarných dôvodov, že vraj robila zlé meno SIS, lebo si dovolila tajnú službu kritizovať, alebo sa obratila na generálnu prokuratúru, aby preverila ten štatút SIS. Tvrdili, že to urobila ako za výbor, hoci ona to urobila sama za seba ako poslankyňa a predsednička výboru. Tento post patrí opozícii, ale vládna koalícia už ani toto vlastne nerešpektuje. Sice tvrdí, že veď nech si tam opozícia nominuje niekoho iného, ale čo sú toto za praktiky, Roman? To sú praktiky, ktoré opozíciu dostávajú do veľmi zlej situácie, pretože ona vie po tomto, že stačí akákoľvek zámienka a akéhokoľvek nového adepta opozície na post predsedu tohto výboru sa koalícia rozhodne odvolať, tak to urobí. A asi opozícia im bude podľa mňa zvažovať, že na protest tam svojho kandidáta ďalšieho nedá. Je to jedna z možností. Ale je to naozaj tak, že vládna koalícia ukázala, že ona keď sa rozhodne, že niekoho chce odvolať, tak si vymyslí akýkoľvek nezmysel, používa ako argument a na základe neho odvolá nepohodlnú osobu. To zdôvodnenie, s ktorým odvolali Máriu Kolikovú, je pre mňa úplne nepriateľné. A odvolali vlastne aj pána Šipoša z Olano, teda z Hnutia Slovensko, z výboru pre verejnú správu. A zaujalo ma, že zo 79 poslancov, ktorí sa na tom hlasovaní zúčastnili, traja vlastne boli proti. Teda za odvolanie Kolikovej aj za odvolanie pána Šipoša hlasovalo 76 poslancov, hoci za to, aby Tibor Gašpar sa stal podpredsedom parlamentu, hlasovalo 79. Čiže môže byť toto nejaký signál, že v koalícii sú traja poslanci, pre ktorých už ani takéto základné nerešpektovanie toho, že ten post patrí opozície, že pre nich je to už príliš. Bolo to tajné hlasovanie, Čiže mohli si to dovoliť, lebo nikdy sa nedozvieme vlastne, kto sú tí
tí traja? No veď práve to je to, že v tejto chvíli to nevieme, možno sa to dozvieme. Keby sme tie mená poznali, tak by sme vedeli ľahšie odhadnúť to, že či mohlo ísť o omyl alebo zámer. Že by sa pomýlili. Že by sa pomýlili. Nezdá sa mi byť pravdepodobné, že by sa naraz pomýlili traja ľudia. Hádam, to až také komplikované nie je, ten akt voľby tajnej. Takže zdá sa byť pravdepodobné, že naozaj to robili vedome. No pre mňa to začne byť zaujímavé od tých troch ľudí, ak to robili vedome, ak sa začnú tak správať aj na verejnosti a nebudú mať odvahu len počas tajného hlasovania. Dovtedy to považujem za prázdne gesto, ktoré nič neovplyvnilo. Koalícia tiež prepašovala do iného zákona úplné ovládnutie audiovizuálneho fondu. Ešte sa o tom, vlastne my nahrávame v piatok do poludňa, ešte sa o tom rokuje. Nevieme, ako to rokovanie dopadne, lebo už tam boli vlastne aj také klebety, že možno za to Hlas nezahlasuje kvôli tomu, že SNS nechce podporiť vlastne pána Rašiho za predsedu parlamentu. Nevieme zatiaľ. Čiže chcú mať pod kontrolou už aj to, aké filmy sa budú točiť. Zoli, dá sa ovládnuť kultúra? Tak toto sme mohli očakávať, že vlastne sú tri také doteraz nezávislé fondy, ktoré vlastne chcú ovládnuť. Ovládli už fond na podporu menie, je tam ešte menšinový fond, tam už sa tie začali nejaké procesy. Ale tak film je veľmi dôležitý nástroj, samozrejme aj propagandy a vidíme to aj v iných krajinách, kde vlastne fungujú autokratické režimy alebo polodemokratické režimy, že toto je veľmi dôležitá oblasť pre tieto vlády, aby ovládli filmové umenie a tvorbu. Poznáme aj z histórie, že vlastne takéto režimy veľmi rady pracovali s filmom ako s nástrojom. Podľa mňa je veľká otázka, či oni na to majú svojich schopných ľudí. Veď to, že myslíš si, že je tu nejaký režisér, čo natočí nejaký epos o Andrejovi Dankovi? Alebo... Tak nájde sa. Možno sa nájde a možno to bude na nejakej úrovni, ktorá sa nám bude zdať ako veľmi, veľmi nízka a komická. Pobavíme sa zase. Áno, ale určite, je tu určite taká snaha, aby ovládli celú kultúru. A toto môže byť na druhej strane veľmi, veľmi zásadná vec, lebo môže to byť, ak zmenia takto tie základné nastavenia spoločnosti, ak vytlačia z týchto oblastí nezávislých umelcov, nezávislých tvorcov, tak to aj dlhodobo môže naozaj tú spoločnosť zmeniť. Pre tých umelcov je to zásadná vec, keď nebudú môcť robiť. Áno, áno, áno. A naozaj toto, tento fond fungoval veľmi dobre a vznikali tam dobré veci a ak prídeme aj o tento fond, tak to bude veľká škoda pre celú spoločnosť. Minulý týždeň sme diskutovali o RTVS, pretože odhlasovali jej zrušenie. Vlastne od 1. júla má televízia prestať fungovať. V nedeľu bolo o 5 minút 12, kde mali spolu diskutovať pán Michalko z SNS a pán Šipoš z Olano. Ale pretože Michalko odmietol diskutovať so Šipošom, tak RTVS urobila to, že pol hodinu rozprával jeden a pol hodinu druhý. Roman, takto sa má správať verejnoprávna inštitúcia? No nemá, lebo správny postup by bolo, že by sa poďakovali pánovi Michalkovi a by mu povedali, že keď nie ste ochotní, tak tam bude pán Šipoš sám, alebo by mu zavolali niekoho iného do partie. Problém je, že pravdepodobne celá vládna koalícia by odmietla, nie že pravdepodobne, ale oni odmietajú asi komunikovať s touto stranou. Verejnoprávna televízia, jej zamestnanci sú naozaj že vo veľmi zlej situácii, ja im vôbec nezávidím. Napriek tomu, že to rozhodnutie bolo nesprávne, ja osobne by som také neurobil, tak ten tlak, pod ktorým oni pracujú teraz, je hrozný a nerad by som si do nich v tejto situácii ešte viac im ubližoval tým, že by som ich za to nemiestne kritizoval. Dúfam, že to zvládnu a držím im palce, aby to tak dopadlo. Zoli, Napunk priniesol informáciu, že Rádio Slobodná Európa, financované americkou vládou, zvažuje spustenie svojej pobočky na Slovensku. Vieme, že zámečiara to bola veľmi zásadná vec, v podstate ešte aj za komunizmu. Tam vtedy robili na tú dobu vlastne najlepší novinári a bol to jedným z kľúčových zdrojov pre ľudí. A tá Slobodná Európa vo forme spravodajských webov funguje v krajinách Európy a Ázie, kde je ohrozená sloboda médií. Naposledy spustili maďarskú verziu v roku 2020. Čo to znamená pre Slovensko? To by z pohľadu vlastne Američanov to hovorí, že oni tú situáciu u nás považujú za veľmi vážnu. Tak retro je vždy v móde, tak to bude dosť taký retro pocit, tak budeme mať Rádio Slobodnú Európu. A je to reálne?
No podľa mňa to môže byť kľudne reálne, keďže naozaj aj v Maďarsku to už niekoľko rokov funguje. Funguje to ináč aj v Bulharsku, aj v Rumunsku, takže v krajinách, kde je tá demokracia dosť krehká. A funguje to aj v iných, na Balkáne, v iných krajinách napríklad. Tak znamená to, že aj Američania to vnímajú tak, že kroky proti verejnoprávnym médiám, to, čo sa deje v televízii Markíza alebo v iných súkromných médiách, tak to oni berú asi vážne. Berú to ako naozaj ohrozenie slobody médií na Slovensku a zatiaľ uvažujú nad takýmto krokom. Určite tam zohráva ešte dôležitú rolu že ako dopadnú americké voľby, keďže neviem, či dovolie stihnú to urobiť. Ak nie, tak potom je otázne, že ak príde Donald Trump, či on bude pokračovať v takýchto aktivitách mimo Ameriky. Takže to je tam veľa otáznikov, ale Ak by zostal napríklad Joe Biden prezidentom Spojených štátov, tak by som to považoval za naozaj za reálne, že podniknú takýto krok. Ako dopadnú americké voľby, Roman? Netrúfam si to predpovedať, ale dnes len z toho, čo som videl a čítal o debate predvolebnej medzi Donaldom Trumpom a Joe Bidenom, tak ak dopadnú tak, ako tá debata, tak dopadnú strašne. Čiže Trump bol lepší? Neviem, či bol Trump lepší, ale Biden bol veľmi, veľmi zlý. Tento týždeň sa začal mesiac Prideu, duhového festivalu, a zverejnili sme rozhovor s vedúcim kancelárie prezidentky, diplomatom Metodom Špačkom, ktorý mali spracovať ako veľvyslanec do OSN v New Yorku aj s manželom, a potom, čo vlastne plus 7 dní napísali o jeho sexuálnej orientácii, o tom, že spolu vychováva dieťa, tak ministerstvo zahraničných vecí jeho nomináciu zrušilo. Zoli, to čo sme za krajinu? Toto je naozaj hrozný príbeh, a ako z 50. rokov minulého storočia to trošku vyzerá celé. Jednak tu vidíme, že ako sa používa bulvár na takéto politické účely. Nevieme, či to bolo koordinované politicky, alebo že to bola iba akcia naozaj bulváru, ale je to naozaj nevkusné, aj preto, že tam aj bol aj útok na maloleté dieťa v podstate, ktoré tento pár vychováva. A nevieme o tom, že by tam to dieťa vychovávali nejak problematické alebo niečo také, ale to cieľne bol útok na to, že to vychováva pár rovnakého pohlavia. Vlastne tam vlastne nazývali jeho partnera ako spolubývajúceho, dosť ponižujúco. A druhá strana celého príbehu je, že ministerstvo zahraničných vecí aj po tom, čo vlastne aj súčasná garnitúra potvrdila túto nomináciu pána Špačeka, tak to zase zrušili po zverejnení tohto článku. Takže ak tam aj nebola koordinácia, tak tá reakcia ukazuje, že vlastne oni ten bulvár berú vážne a používajú aj oni bulvár ako zamienku na takéto kroky, ktoré môžeme vnímať aj ako pomstu proti človeku, ktorý pracoval pre Zuzanu Čaputovú a ktorý vlastne predstavuje iný typ politiky alebo iný typ aj toho, ako tu môžeme žiť spolu na Slovensku, a súčasná vláda vlastne s takýmto nastavením nesúhlasí a podniká takéto kroky. Je to naozaj veľmi nevkusné. Ak môžem k tomu len dodať, nesúvisí to priamo, ale tento týždeň akorát ruskej televízie ten taký propagandista, volá sa Solovyov, a je to naozaj že veľmi odpudzujúci človek. A v priamom vysielaní ruskej televízie napadol jedného slovenského euroúradníka. Nebudem menovať, pretože na ňom rozprával naozaj že hrozné veci, ale samozrejme mieril na jeho sexuálnu orientáciu. A tak nesúvisia tie dva prípady priamo, ale tá mentalita, že keď je niekto gej, tak môžeme si dovoliť ho napádať alebo ho pripraviť o zamestnanie alebo čokoľvek, tak mi veľmi pripomenula to, čo som videl v tom videu z hlavného vysielania ruskej spravodajskej televízie. Oni ako keby tak trochu čakali, že sa vlastne ani nikto, väčšina za ňoho nepostaví. Keď to vlastne urobili. Tak ešte treba dodať, že ako sa spravili plus 7 dní pred voľbami, keď vlastne oni otvorene propagovali, podporovali Petra Pellegriniho. Takže povedať, že teda tento bulvár nepracuje cieľene s takýmito politickými odkazmi, by bol asi omyl. Oni vytvárajú naozaj nejakú spoločenskú atmosféru, a v tomto prípade naozaj veľmi nebezpečnú, podľa mňa. Roman, vždy keď si v tomto podcaste, tak sa ťa
pýtam, ako to vyzerá na Ukrajine, tak ako to vyzerá? Nevyzerá to nejako dobre a najzaujímavejšia vec, ktorá sa stala na Ukrajine počas tohto týždňa je, že Volodymyr Zelenský vymenil takého veľmi neobľúbeného ukrajinského generála, o ktorom vojaci hovoria, že prezývajú ho Mesiar a tvrdia o ňom, že nariaduje rôzne vojenské akcie bez ohľadu na straty. A začalo sa to tak, že jeden z vysokých dôstojníkov ukrajinskej armády na ňo napísal oficiálnu žiadosť, v ktorej napísal, že tento generál zabil... Že zabil viac ľudí ako Rusy pomaly. Samozrejme trošku zveličoval, ale tak potom to, čo sa to prevalilo, tak ho odvolali, vymenili ho za niekoho nového, o komu vojaci hovoria, že je skvelý, že to je dobrá voľba. Ale hovorí to aj o tom, že naozaj, že tá situácia aj v ukrajinskej spoločnosti je napätá a na tom fronte je to už konštantne ťažké a zlé. Čo pozitívne sa tento týždeň stalo? Postupili sme na majstrovstvách Európy vo futbale. Ešte niečo? My sme dostali najvyššiu ruskú štátnu cenu, my ako denník N. Vyznamenanie. Zaradili nás na sankčný zoznam ruskej vlády za to, že údajne píšeme dezinformácie o ruskej armáde. A nebude sa dať denník N čítať v Rusku. Áno, no takže, ale ruská ambasáda určite bude monitorovať, čo píšeme o tej vojne. Takže ja to považujem za ocenenie našej práce, pretože sme sa tam ocitli naozaj v veľmi dobrej spoločnosti elitných európskych médií, ktoré vlastne píšu o tom, v čom Rusi klamú, ako zabíjajú. A čo sa s tým dá robiť, takže ja som spokojný s týmto. Ja by som vystihol jednu takú menšiu udalosť, ktorá sa stala tento týždeň, že súd v Banskej Bystrici vyniesol rozsudok, že v obci Varín pri Žiline musia zmeniť názov ulice, ktorá bola pomenovaná po Jozefovi Tisovi. Je to veľmi zaujímavý príbeh, lebo jedna obyvateľka obce proti tomuto názvu dlhé roky bojovala, ona dostala aj ocenenie Biela vrana, ale vlastne v tej dedine samotnej sa nikto nepostavil za ňu a teda ona osamotene bojovala za toto a nakoniec jej súd dal za pravdu. Takže v časoch, keď premiér cituje gardistické piesne a koalícia sa správa ako správa a chodia do relácie k antisemitovi, tak toto je podľa mňa dobrá správa, že nezávislé súdy ešte robia svoju prácu dobre. V nedeľu hráme ten dôležitý zápas s Anglicom. Marek Horvatovič hovorí, že prehráme. Roman, ty to vidíš ako? Marek Horvatovič sa vyzná vo futbale oveľa lepšie ako ja. My hrávame takú fantasy Premier League celú sezónu, typujeme anglickú ligu a on je tam oveľa lepšie ako ja. Čiže ak chce niekto typovať, tak počúvate, čo hovorí Marek Horvatovič, ale tú istú apku hrám teraz na majstrovstvách Európy a dal som, že vyhráme 2-1, pretože Angličania hrajú tak hrozne, že sa na to nedá pozerať. A rovnako som typoval, že vyhráme nad Belgickom, tak som si povedal, že už keď mám šťastie, tak to skúsim znova. V každom prípade letí tam vládny špeciál, 90 ľudí, aj minister vnútra. Asi si myslia teda, že aj oni prinesú tým futbalistom šťastie. Zoli, je to v poriadku? Čo na to povedia policajti, ktorým minister sľubuje zvýšiť platy a nedarí sa mu? Tak samozrejme, ak tam bude aj Andrej Danko, jeho minister športu, tak Slovensko musí vyhrať ten zápas, lebo to jedine oni ovplyvnia, že ako ten futbal dopadne. Na druhej strane, samozrejme, nie je to v poriadku, je to ďalší prejav papalašizmu, ale ako sme o tom hovorili, tak voliči vládnej koalície s tým asi problém mať nebudú. Sú to páni, takže si to môžu dovoliť. Tak vám ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. To boli Roman Pataj. Ďakujem. A Zoltán Salaj. Ďakujem pekne. Počúvali ste podcast v redakcii, ja som Monika Todová a do počutia na budúce. A ešte poviem, že toto je náš posledný podcast pred letom, čiže podcast v redakcii bude vychádzať aj cez leto, ale nie každý deň, čiže budeme mať trošku nepravidelné vydávanie, ale určite sa budeme vidieť aj počuť.